Takže čaute ľudia, vítam vás pri novom videu. Ideme si pozrieť, ako funguje tento nový Horse Game Pass. Takže ideme sa na to pozrieť. Počkaj, mám furt. Takže Horse Game Pass funguje takto. Môžete si napríklad tú krabicu, nemusíte. Máte toto hneď. Toto je normálny konej. A tu sú pomaly tie iné a iné kone. Napríklad tento maličký. Napríklad, keď vyskočíte, robí aj zvuk, alebo dačo napríklad. Počujete teraz iba. Takže ja ani sám neviem, že sú tu nejaké tie malé. Alebo ja používam len tohto. Ja používam iba tohto. Alebo tohto. Tých jediných používam. Takže toto je jeden. Toho, ktorého používam. Samozrejme ten Game Pass za 60 až 50 robuxov, takže keď si to kúpite, máte 60 alebo 50 robuxov. Ja neviem, ale proste ja si myslím, že proste by vám to zmizlo a je po. Aspoň tak si ja myslím, viete. Bo proste mi to tak proste príde, že teraz to bolo dobre počuť. Ten zvuk toho konia. No zase. Dobre, ďalší koň je tu. Tento je strašne pekný, sa strašne páči ten jeho chvost. A toto sa hodí byť celý čierny. To je aj také pekné, keď je taký čierny. No keďže celkom cool je to. A už tu máme asi len jedného. No. Neviem. Čakaj, to tam úplne dobila. Takže ako to bude vyzerať. No tak, toto mi pekne sedí. Takto keď si ho vytuníte, ježiš, tak je to úplne, ale že úplne dobrý koň. Páči sa mi to, ne? Aj vám sa to musí páčiť, hádam. Takže myslím, že to je dobré. Tento koň. Samozrejme si to môžete urobiť na všetkých koňoch. A teraz, ak nemáte VIP, tak môžete si to tu pozrieť. Tieto 3 auta, čo tu dám. Potom dáme ďalšie. Aha, koľko je tu tých aut? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tak ideme ďalšie prvé. Toto auto je podľa mňa mega. To je proste mega. Fakt. Toto sú také o ničom, toto auta. Takže ideme preč. Ideme. To bol Corn Hunt, nie? Ako to tak vyzerá. Aha, dobre. Tak toto bol Corn Hunt. Tak sa tomu hovoria, neviem. Toto auto sa mi páči strašne. Mne sa na tomto aute páči iba to noheň, a to je všetko. Toto som si ani nevšimol. Ty kokos. To je bombo.
Akože cool. To som si niečo... Čo? Ja som si na to sadol? A jo! Ty vole. Tak to je mega. Tuto máme ďalšie. Bude aj videjko, kde budeme natáčať s mojim bratrancom. Ty kokos. Dobre, ďalšie 3 auta. To je jedno. Takže tieto batmanské auta boli strašne cool. Len na to jedno batmanské auto. Tu sa mi najviac páči toto lepka. Ale akože toto dám na druhé poradie, toto tiež na druhé a toto ide na prvé. Takže máme zatiaľ prvý rad. Tieto dva sú na druhom. Teraz máme toto. Toto môžeme dať tak tiež na druhý. Toto budeme používať na jednom videu, čo sa staneme ako prezidentom. Takže vy, čo to uvidíte, máte šancu vedieť, čo bude za ďalšie video. Aha, čo to dali? To je z toho. To je z toho neho. Z toho karnevalu. Jo, stopne sa to. Oh my gosh, wow. No. Akože toto auto, no, neviem. Je to akože úplne isté ako toto. Ale, akože páči sa mi aj toto, ale krajšie toto aj už rovno fúka tento. Všade tie pichľače, takže nič nehodnotíme. Tieto vajca nejdeme hodnotiť, lebo nie sú za VIP. Hodnotíme iba VIP. To čo je ty vole za vajčko? Toto je... Kámo, tak toto bude strašne cool. Ja sa teším na to modré. Ale akože toto mini, akože je mega. To sa ti proste hodí na... To sa ti proste hodí na nejaké videjko alebo tak. Napríklad ja som ani niektoré auta vôbec nemal. Čo to je? Aha. A čo je toto? Ja to nerozumiem. Napríklad ja som nemal toto auto som tiež nemal, ani toto. Je tu ďalšie auta. A teraz máme čo nejaké obrovitánske. Ešte bude jedno, ale to už bude... Ježušky, to je jaké cute. Ty kokos, to je jaké cute. Kamo, to je jaké cute. To auto, wow. Pekné. Dobre, ďalšie. No, to už vyzerá ako nejaké zabíjacké. Tak toto ide na prvé miesto, je toto maličké. Je to fialové, ide na tretie. To velikánske ide na druhé. Počkej, teraz sme mali aké? Toto sme mali, takže iba dve auta. No. Ty vole, to je celá raný. Ranná mašina, teraz ide to vajce obrovitánske. Ty kokos. Porovnajte si to s týmto. A ešte tu dám jedno vajčko, že ktoré bude väčšie, hej. Však toto je úplne totálny prcek. Čo to je? Toto uhni s týmto. Dám tu ešte vajce, obrovitánske. No! Toto je. Možno, že to je vyššie, ale... Dobre, je to vyššie, ale to je iba vďaka tomu sklu, hej, ale... Ty kokos, toto je riadna mašina.
prvé miesto, tiež prvé miesto, bo sa mi strašne páči tento zad. Je taký vymakaný. Toto je mega, toto proste je do kráľovskej, neviem čo. Proste tam nie sú nejakí králi, alebo tak. A ešte len tak na záver videa si ukážem jeden skin. Takže len to musím nájsť. Čakajte, bože, to čo je za póza. Ne. Môže to, hej, to je asi ono. Jo. Ja, kebyže to vám kúpiť, tak tam asi takto tohto skinu asi utratí 1 trilión rokov. Ježišmaria, dobre. Stačí. To stačilo, to bolo toho dosť. Takže čaute ľudia, lúčim sa s vami. Čus. Lúčim sa s vami Growboy, takže čau.